to nie je ešte oblečený. Dnes sme sa vybrali severne k vyslovene bojovým rytierským hradom a do rany nám ako prvý padol hrad Strečno. K hradu sa dá z plateného parkoviska dostať peši za asi 20 minút, i keď k hradu vedie aj ďaleko krajšia cestička, cez početné schodisko a stredovekú dedinku. A to je tá dedinka. Cool vyzerá to tu jak u nás doma, skoro. My nemáme kanoje drevené. Toto je krásne. Takto chcem žiť. Či už na hrad vyjdeš schodami, alebo cestou, na hrade sa schodom už nevyhneš a sú ich tu stovky. Dobrý deň, návštevníci. V podstate do každej časti hradu sa ide samostatnými schodmi z niektorého z nádvorí. Celkovo je to také zaujímavé na hradoch a špeciálne tu, že jednotlivé miestnosti sú skôr priechodzie, než aby sa stavali medzi nimi chodby, ako to robíme dnes. Takto vystavané obydlia potom pôsobia o mnoho epickejšie, lebo prechádzanie sa jednotlivými priestormi je ako prežívanie príbehov. Hrad Strečno tých príbehov veru pamätá veľa. Žila tu napríklad prekrásna Zsófia Bosňáková. Mala manžela protivu, ale ona nezatrpkla a svoje poslanie našla v pomoci jej ľudu a v modlitbe. Raz, keď si ju manžel František Veselený, obávaný vojvoda, dal zavolať a ona sa akurát modlila, povedala mu, že hej pánko mojko, ja tu mám teraz biznis s väčším pánom než si ty. Čo Ferry ho najprv riadne nazlostilo, ale potom sa prišiel Zsófke ospravedlniť. Wow, rebrík. Tam nežili práve tí ľudia, tam učili ľudí v stredoví. Toto je, že keď bol najväčší. Tu je, keď ho išli rekonštruovať. V akom bol ruinálnom stave. Na hrad sa platí vstupné a sú tu prehliadky s lektorom. Takže to není len taký freestylik po zrúcaninke. Hrad je pekne zakonzervovaný a je tu viacero výstav a muzeálnych exponátov. Takže ak ideš s deťmi, zváž, či zvládnu takúto moderovanú prehliadku, ale povzbudzujem ťa ísť, lebo je to tu ozaj na každom úseku iné, zaujímavé, interaktívne a výklad je nenáročný a má dej. Takže vidíme sa na hradoch.